Takže ahoj, ja vás zdravím, moje meno je Kapsi a vás vítam pri našom 43. dieli Let's Playu z klasického Minecraftu. V dnešnom dieli sa vrneme na dokončenie našej farmy. Ja som tu práve umrel, fakt nečakane, pretože ten Enderman ma zabil proste. No moje surovo zabil, moje ma zakalil, mŕtvy. No a prečo bežím späť? Že som trolofón. Počkaj, rebríky som si zobral. A v dnešnom dieli sa vrneme na dokončenie našej farmy, respektíve na jej začatie. Ja musím sa napopať, pretože to verte mi, že to skákanie cez tie 2,5 bloku na ľade, to celkom dosť žere potravu. No, ja dúfam, že sa nám dnes podarí aspoň trošku načrtnúť tú farmu, ja ju potom možno za kamerou dostávam, alebo na nejaký ďalší diel, ešte neviem. Nespadnúť. Tak tu budem musieť pokladať trošku rebríky. Pretože som ich tam nedopokladal, lebo mi došli. Takže... Kto tu umrel? Preboha. Tak, musím sa chvíľku nadýchnuť a opäť do vody jump. Takže dúfam, že sa nám to dneska podarí. Ja budem pevne veriť v to, že áno. Takže jump. Dobre, už máme rebríky všade. Cool. No a ideme sem dole. A tu si spostavíme takú menšiu plošinočku. Nie, toto tu nemusí byť. Toto tu nemusí byť tento rebrík. Viete čo, ja tu vodu zastaviť. Bytočne mi tu bude zavádzať a to fakt nepotrebujeme. Verte mi, nepotrebujeme to. Takže ja len tak trošku vyleziem hore a zastavím tú vodu, pretože nám bude zavádzať v neskôršom stavaní. Možno, neviem ešte isto. Ale stop it. momentík, vodička. Ja ťa zastavím tu profesionálne, vidíš to? Bolo, čo treba, nebolo. No, teraz to zoberieme na cestou dolu, takto profesionálne. Tak a teraz po rebríku, radšej. No, a ideme na to. Takže, začiatok mám, tak, moment, držím shift, okej. Viete čo, ja tu radšej spravím takú menšiu plošinočku, takú fakt nemalilinkú plošinočku. Vidíte, tá voda nám tu zavádza teraz, no, to je jedno. Takto, bež preč, snow, teraz nepotrebujem. Tak a tu si spravím takú menšiu ohrádku, radšej. Viete, keby náhodou, predsa len náhodou, náhoda je blbec. Tak. A takto takú steničku, takú malú stenu. Tak. A sem. No a tu si dám takto torčku, aby sme to mali svetlo. No a sem ešte takto blok. A za chvíľu tá voda stečí, takže máme ešte chvíľku času. OK. Sem plesneme takto krafťák a spravíme takto čestku. Ja som bol za kamerou dosť veľa ťažiť, pretože napríklad bol som v našej džungli, som zasadil pár nových stromov, takých tých 2x2 jungle stromov. Sťažil ich, mám veľa jungle voodu doma ešte. Potom som si bol v našom branch mine zobrať veľa cobblestone a prepálil na snow, čiže teda na, no, jasné, kapsinko prepáľuje cobblestone na kameň na sneh. Jasné, logika. No a bol takisto ešte aj v tom branchmane potom cobblestone, ktorý som neskôr prepálil na stone a z neho si spravil stone bricky. Takže to je ďalšie. A potom som už za kamerou moc nehral ešte nejaké ten iron som vybral z tých pecí a prepálil ďalší. A dorobil ešte nejaké pistoliny. OK. Tu si vyhážeme takto matroš, ktorý už sa momentálne nepotrebujeme a bol by som veľmi, veľmi nerád, keby o neho prídeme, čo by bol naozaj dosť veľký fail. A OK, ideme na to. Takže spravíme si odtiaľto, takých nejakých pár blokov, ešte 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, no môže byť. A sedáme stone bricky, spravíme si tú dopadovú plošinku. Takže takto. Tá plošinka je 13x2, čiže na každú stranu od tohto stredu 6. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Tak, here it is. Tak, no tam, dobre. Well done. Tu, raz, 2, 3, 4, 5, 6. Tak, poď sem. A done. No a teraz by to chcelo nejaké torčky ešte, samozrejme torčku nemám. Šikovný som, to je chlapec. Tak, a okej, mal by to byť cool. No, čo teraz spravíme si? No, teraz budeme si spraviť nejakú takú tú plošinku vedľa. Čiže napríklad tak sneh tam môžem dať, že áno. Takže takto pár blokov, takto 3 bloky na každú stranu by mohli stačiť. Takto sneh poď sem. Aby sme náhodou, keď padneme z vrchu, viete ako to chodí. Ja som taký trošku, no, dajme tomu, že nešťastný človek. Ja vždy odniekaď vždy proste padnem. Takže
ja si radšej spraviť takúto plošinku doplnkovú, ktorá by ma mala zachrániť, respektíve nie, mňa už mňa nezachráni, keď z tých 150 blokov padnem dolu ani Svätý Peter, ale aspoň moje itemy by mohla zachrániť, že áno, to by bolo celkom, to by celkom bohaté stačilo. No, snáď mám toho snehu dosť, ak nie, tak to bude celkom fejlož, ale mal by som ho mať dosť. Ďalší snehož som rozbil, no. Uvidíme, snáď nebudem musieť zväčšovať tú plošinku, pretože ďalší sneh naviac plitvať nechcem, tak. Dostávam ju, inak tú plošinku chcem robiť z kombinácií stone slabov, s kombináciou, nie stone bricku, ale snehu. Takže nejak taká bielo-šedá by mala byť tá farma, snaď. No a samozrejme bude ju trošku skrašľovať tie pistóny, ale to sa spraví. No, OK, no ako to teraz bude fungovať? Takže teraz si spravíme taký menší podstavný, taký respektíve doplnkový blok. No zo snehu ho robím moc nechcem. No z dreva ho môžem spraviť nejak ďalší, jasné, budem potrebovať trošku viac tých rebríkov. Spravíme si takto pár rebríkov, 10. Tak a viete čo, ja budem musieť ešte aj tak ešte zbehnúť. Ja si budem aj tak ešte musieť zbehnúť po ďalšie drevo. No OK, tak znova vylezeme hore a zbehneme si po ďalšie drevo, čo budem potrebovať. A zatiaľ budem takto hádzať do vzduchu snehovej gule. Oh, jej, sneží. Naozaj snehovej gule snežia. Prečo ne? No. Dneska mám taký pocit, že rozprávam dosť znezrozumiteľne. Tak, opatrne okolo týchto endermenov, práve ma takto jeden, čo som akože netušil, že ma zabíja, tak ma práve takto jeden zabil, takže na nich už opatrne budem musieť chodiť okolo nich. Chlapov sú dosť nečakane zabijateľní. OK, no, tu som to trošku dorobil, tieto bloky vrchne nemiznú, takže mizne to iba nejak takto, potiaľ to, toto celé. Takže nejak tak, to som trošku dorobil, no a... Snaď ma teraz nič nebude znova zabíjať. Nemalo by. No, vezmem si takto ešte nejaký ten... Takto si môžem zobrať nejaký ten materiál. Torčku si jednu vezmem. Pistony si vezmem. Toto si vezmem. Poberiem tam všetok materiál, ktorý by sme tam mohol zísť. Tu už ešte nejaký stones tam vezmem. Namiesto ironu. Takto namiesto stýkov ďalší stone. Namiesto jednej torčky ďalší stone. Nejaký sneh na miesto jedného pistónu, keď tak sa sem potom ešte môžem vrátiť, OK. No a teraz som musel nejako bezpečne dobehnúť, na čo som si bral schody. Som ja ale veľký šikovný chlapec, veľký chlapec. No opatrne, snaď ten medzerník není nejako extrémne moc počuť, ako do ňoho mlátim, pretože do ňoho fakt mlátim ako, no. Ako zbesili. Ne, ja som papek! Ho, ja som prežil. Yeah, som dobrý. Ty kokos. Teraz mi leptalo, to som skoro som to proste umrel. A keby umrem tu, naverte mi, tak aj ten mi polovica padne dolu. Hell, toto nebolo dobré. No, dobre, zachránili sme sa každopádne. No, takto som nejaký stone, ako pomocný blok. Takto nejaký jungle wood si premením na planky. To by mohlo byť. A takto, že mi spravil jungle wood planky ešte pár. Budem ich potrebovať. Tak ešte takto 3. Tak. A z týchto si spravím ďalšie rebríky. To budem potrebovať naozaj ešte. Ešte veľa rebríkov. Pretože teraz sme na Y4 a budeme musieť ísť na Y128 maximum. Čiže máme toho preto ešte dosť. Tak. No teraz, ako to mám spraviť? Momentík. Teraz si blok od tohto spravíme... Pretože tu na vlastne bude ešte stone, takto stone slab okolo toho, také prstenia budú okolo toho. Takže blok vedľa, takto spravíme taký, no, nazvime to, taký pomocný slb. Dúfam, že sa na mňa žiadny nepozrel, pretože to by som sa naozaj mohol už len zabiť. Tak, no, budeme potrebovať pár blokov, pár vera dosť blokov, momentík. Takže budeme potrebovať 43 blokov, oni musia padnúť, aby naozaj umreli. Čiže... Boli sme na štvorke a 43 plus 4 je koľko? 43 plus 4 je 47. Takže na 47 musíme ísť, čiže 6, 47. A sem by mal... Dobre, takže zatiaľ spravíme takto. Zatiaľ si iba naznačíme, že tu na... Akože potiaľ to sem, hej. Tak to si iba naznačím zatiaľ. Opatrne nespadnúť kapsinko. Kapsinko hlavne nepadať, prosím, hlavne nepadaj. Opatrne dole. Opatrne. Velice opatrne dole, tak, no, ešte trošku nižšie, dobre, môže byť,
sem. Toto bude celkom hardcore, ako to na to pozerám. Ticho, už počujem Endermana. Toto bude dosť hardcore. Tak, ale nespadnúť, prosím len nespadni, lebo to nemám čo nezabrané. Ja som tak LTT na kraji. Čiže keby teraz naozaj spadnem, tak mám vo všetkých itemoch, čo mám uzeva pravdepodobne. Takže, no teraz už ho spadnú kľudne môžem. Tak, cajk. Dobre. Hotovo. Na žiadneho sa proste nepozrieme. Dobre, ďakujem chlapi. No a ideme teda na to. Takže som nás nejaké stonebriky, teda stone slaby a idem si to nejako naznačiť. Takže takto. Stone slaby a rebriky sem. OK. No. Oni musíme to spraviť tak, že... musíme to proste spraviť tak, že budú tie prsteníky nad sebou a medzi každým môžu byť maximálne 2,5 bloku medzera, pretože ak tam je 3, tak tam nejaký Enderman spawne, čiže to by bol celkom fail. Takže dáme takto jeden takto sem prsteň, potom raz medzera takto. Dobre som to dúfam ďalší. Momentiko, zistím až teraz. Takto. Ja samozrejme nemám sekerku, to je celkom... Dobre, mal by som to dať správne, momentík. Raz, áno, je to 2,5 boku, no. Že som sa na žiadnoho nepozrel, prosím, že nie. Ty kokos, vypadni. Oh no, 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 no. Umri. Nehytni ma, prosím ma, nehytni ma. Oh. To čo je tu nad mnou? Aha, to je tá moja cesta. Už som sa zdachol, že nejaká endermanská ruka, ty kokos. Chlapi, ja preto vám naozaj nič nemám, ale vypadni. Ne, ty som rak, ne, prosím. Ty vole, prečo? Why did you do that? OK, no, ja tam musím znova dobehnúť opäť a... Ty kokos, mačka! Ty brďo, koľký má mačku? No, síce nie moju, ale je to mačka. Ale vlastne je v mojom dome, je to moja mačka, poď sa mačka. Hello, mačka, hello. What's up? Si v mojom dome? Ja si tu doma chytím, počkajte chlapi, ja si tú mačku doma chytím, takže nemal by mi zdrhnúť už odtiaľ to. Tak to sú doma, ja tu nás zabarikadujem. Hello, mačka, nemáš na výber, už ak, budeš moja. Už mi stačí na farmici len trošku rybiček a budeš moja, ha. Tak, díky mačička, zadarmo mačka, prečo ne, že áno, to bereme. Ešte keby mi sem nejaký pes príde, by som bol spokojný. OK, takže ja sa ešte akurát vyspím, pretože vonka je noc a prší, takže to by bolo veľce nepríjemné chodenie cez ten swamp a cez tú púšť, takže radšej sa vyspinkáme. Ty kokos, ale tam tí endermeni ma celkom začínajú už štvať, to je naozaj nepríjemné. No už prestáva pršať, pozrite na to, prestáva pršať. Jasno vonka. No a ja tam teda opäť dobehnem sa za tou kamerou a uvidíme sa až tam budem, pretože to je celkom failož, ako ma tam zabíjajú. OK, takže hneď budeme späť. OK, takže sme späť, ja tam akurát bežím, len to trošku chvíľku trvalo. Ten Enderman ma naozaj zabil, takže videli ste to sami, bolo to fakt nepríjemné a bol veľce agresívny na mňa a chcel ma znásilniť určite, takže to nebolo vôbec dobré. No a no... Musím to nejako vyriešiť. Ty kokos. Opatrne dole. Nechcem znova umrieť. Už keď som tu. Tak, jump. Samozrejme, nechcem znova umrieť, ale hitnem sa. Prečo? Ne, je to zdarmo. Najeme sa. No, dúfam, že ten Enderman tam nikde už není. Prosím, že tu ten Enderman už nikde není. Aspoň krompáč, pigex tu mám. Cajk. Dobre, zásnejšie veci mi tu nechal. Díky. OK, môžeme pokračovať. Takže, takto musíme ohraničiť tú plošinku. Tak, a na tom 43. bloku budú normálne tie. Tak sem, zatočíme sa a späť. Nepozriem sa na teba, vypadni. Tak, nepozriem sa na teba, kamo. Opúhaš po mne skočiť, sa fakt naštvem. Ja som sa na teba nejakú kol. Tak, vyzerá, že to je akurát, ešte to mekneme na druhej strane. Tu takisto, okej. Okay. No a ideme aj ďalší prstenec, takže takýchto tu bude ešte dosť. No a tu aspoň nemám problémy s tými endermenami, takže cajk. No, samozrejme, som dal zle, slabý, celkom fail, ale OK. No, takéto budem strieľať Jungle Wood a Stone Slaby, pretože ani iný materiál tu nemám a nechcem to robiť iba z jedných Stone Slabov, čo by mi prišlo také dosť o ničom. A také suché by to bolo, viete, rád kombinujem materiály. A keď niečo už stávam z jedného materiálu, keď nekombinujem, tak to musí byť fakt nejaký pekný materiál a Stone Slaby nepatria priam. No, patria medzi pekný materiál, ale
Samé o sebe nie sú také pekné, musia byť niečím skombinované. OK, raz, dva a sem ďalší a raz, dva a sem ďalší, tak. No, uvidíme. Snaď sa nám tá farma podarí, snaď nič nevyfailujem a všetko bude fungovať ako má, pretože ja keď som tú farmu raz staval na svojom starom singleplayeri, kde som nenatáčal, tak ja som ju vlastne postavil a potom zistil, že tie prstenky sú zlé a im ostáva o HPčko viac, čiže vlastne musel som dávať každú na dve rany, čo nebolo vôbec nič príjemné a musel som to celé prestavovať. Takže to ma fakt naštvalo a odtedy si dal ma to fakt pozor, aby všetko bolo tak ako má. A radšej dvakrát meraj, ako raz strihaj, že áno, takže nie. Dvakrát meraj a raz strihaj, takže tak. No a budeme sa tým teda riadiť, snaď. Snaď to proste nieco budeme mať za chvíľu za sebou. Ono ešte máme pred sebou dosť veľkú štreku, sa nezdá, ale je to naozaj dosť. Tí endermeni vlastne musia parať 43 blokov, aby každému ostalo, ja som si nezobral vajny. Teraz nad tým tak rozmýšľam, no snaď uvidíme, nejako sa potom ešte tak strihnem domov. Uvidím. Tí endermeni vlastne musia padať 43 blokov na to, aby ma každému ostalo vlastne po HPčka a padli vlastne na jeden hit. Takže to je ešte celkom tak k vysvetleniu. Inak možno spravím na tú farmu aj tutoriál, vlastne tento let's play mal byť vlastne čo ako tutoriál, takže vlastne každý môj let's play sa snažím tak spraviť tutoriál, hlavne tie z Feedabistu, pretože tam sa ten mody snažím opísovať čo najviac, aspoň čo najviac, čo ja viem. Takže tak, a dúfam, že to niekomu pomôže, ja to robím hlavne pre vás, že áno. Takže ak by ste náhodou mali nejaké otázky, keď tú farmu, samozrejme fail zase, tu nemá byť tento slep, samozrejme keď tú farmu dostávam a niekomu nebude stále nič jasné, že čo a ako, tak kľudne mám na to spravím aj tutoriál, není problém, s týmito vecami nemám vôbec problém, hlavne teraz keď sú prázdni, že áno, keď na to je času a času, takže to nemusíte bať. Teraz už vlastne mesiac a pôl skoro, no vlastne mesiac, orozdávam videa už pravidelne každý deň, takže som veľmi rád, že sa mi to darí. Mám ešte posledný stack slebov, čo není nejaký extrémne, čo není žiadna extrémna výhra, takže snáď mi ešte výjdu na jeden prstenec drevené, no to by mali určite, no jasne to mi výjdu. Tak, paradička a zachvíkujeme hore. Už z tejto výšky tuším sa zabijem, že áno, keď spadnem, ukážte, skúsime. No samozrejme, neskúsim to tak, že by som skočil dole, že áno, to taký papek nie som, ale no nie je to taká asi výška, že by som sa zabil nejako extrémne, určite. Ale určite mi neostalo nejako extrémne veľa HP, takže radšej to robiť nebudem. No a šup, čup, tak, inak to, čo, tie endermeni vlastne to je super farma, pretože oni celkom dosť veľa expo dropujú a hlavne táto farma je natoľko účinná, že vlastne nemusí tam napríklad stáť 30 minút a potom vlastne zabiť ich na jeden hit ako vlastne pri tej farme s Cave Spidermi, takže to je natoľko spravené tak dobre, že nemusíte, vlastne tu nemusíte ani čakať vôbec, tu vlastne iba chodíte a vlastne klikáte na každého a každého by si mali rukou zabiť pri najhoršom mečom. Samozrejme nebudem sa snažiť spraviť to tak, aby to bolo vlastne naozaj tou rukou. No a vlastne mal by vlastne padnúť ten Enderman, vlastne respektíve umrieť na jednu ranu, ak nie, tak tam je niečo zle. Snaď sa mi podarí, aby som to spravil dobre. Uvidím ešte. A takto. No uvidíme ešte. Vlastne keď na 30 minút, tuším 50 sekúnd, na 30 levelov, tuším 50 sekúnd by ste mali zabíjať tých endermenov, tak tu tuším aspoň niekde som videl na nejakom videu, že tuším 50 sekúnd niekoho zabíjal a vlastne zabíjal tých endermenov a mal vlastne 30, čiže to naozaj mnoho rýchlejšie ako pri tej farme na Cave Spiderov, kde som vlastne musel avkovať nejakých 30 minút, aby som vlastne mal 30, čo je naozaj dosť veľa. A zase niekomu to nemusí vadiť, ale napríklad mne to celkom dosť zdržovalo napríklad pred každým tým dielom, čo som kedysi natáčal, že som proste či mal 30-ku a na začiatku každého dielu sme si niečo enchantovali, takže napríklad to ma dosť zdržovalo a tých 30 minút tam, takže toto by malo zažihnať všetky naše problémy s expením a s levelmi. Ja musím ísť trošku dole ešte asi po nejaké ďalšie sleby a ako tak vidím, tak v dnešnom dieli asi moc nestihneme tú farmu, takže tak. No a uvidíme. Takto si vezmem nejaký jungle wood, nejaké ďalšie sleby si spravím. Koľko mi tam ešte chýba? No už moc veľa nie, takže cajk. To vážne som spravil z 30... Ježiš, ja som úplný genius. Genius, volajte ma genius. Ježiš, ja som papek. No, takto si spravím ešte nejaké tie sleby, to by malo stačiť snať. Každopádne uvidíme ešte. Jedlo nejaké mám, takže ešte vezmem tú sekerku, že áno, pre istotu, keď som už tu. No a ideme teda na to, takže vyleziem hore po tejto našej super cestičke. Ono, toto vlastne musí tu byť, táto
No, tieto schody, ale je to také super urýchľovanie, respektíve pomáha vám to dosť pri tej stavbe. Slúži to aj zároveň ako oporný blok a zároveň to slúži aj ako... vypadnite, chlapi. Slúži to ako oporný blok a zároveň... Ty kokos. Že som sa teba nepozrel? Že nie. Prosím, že nie. Chlapi. Máš nejakú party, ne? Tu by si sa ma nemal dotknúť, že nie, takže ťahaj preč. Ťahaj preč, Enderman, ťahaj preč. Ty papík! Tak, čau. Ha. Som to vyskylil, vidíte, vidíte si to? Tomu sa hovorí profesionalita. Profesionalita, som ja teraz priam sišela. Sišela. No, dá sa povedať, že priam som ja kýpela. Tak, by som to nazval. Alebo... Ja som ich pozhadzoval? Merry Christmas, Endermans, Merry Christmas. Už vlastne Vianoce boli. Nevadí. Tak, ešte sem príde vlastne ten No, sem nie. Samozrejme, sem nie. Musí tam byť vlastne medzera. No. Ach, ja som genius. Ty kokos, vylez tam už. Steve, nevadí. Kamu? No, maj, sem príde. Tak, tam bude. Samozrejme, tu nie. Poď sem nižšie. Tak, to sem. No a ono tá farma je super, ja asi len myslím, že dnes to nestihneme ju dostávať, pretože ono, ešte sme nestihli spraviť tie prstence a ja vlastne mám tu ani tie vajny, čiže by musel ďalší strih a nechcem tie videá robiť viac ako 25 minútové, pretože mi to bude také ideálne 20 minútové diely, to je taká super vec. To 30 minútové mi prídu, ako nechcem povedať, že sú nejaké dlhé, ale prídu mi dlhé proste na to pozranie a na sústredenie sa na to pozranie. A hlavne keď 30 minút človek robí niečo nezaživné, ako napríklad ja teraz 20 minút robím niečo nezaživné, ako stávam Ender Farmu, tak príjem mi to ako dosť blbé niekoho zdržovať ten 30 minút, takže radšej spravím 2 diely, že áno. A budem mu zdržovať v ďalšom dieli 30 minút, takže, takže nejak tak. No, uvidíme, ja sa ešte pokúsim v dnešnom dieli dokončiť to prstence, dokončiť ich trošku, aby sme mali pokoj s nimi a mohli sa venovať ďalším veciam, takže takto ešte posledný prstenec sem a posledný prstenec takto sem, tak hell yeah. No a vyzerá, že to vyjde akurát, čo by som bol velice, velice rád, keby to vyšlo. Ešte posledne dokončíme sem. Tak, a vlastne už iba späť. A potom už vlastne posledne ten drevený. A na ten drevený príde ešte jedna rada stone brickov, ale už, no vlastne stone slabov. Ale už tých celých blokov, nie half slabov. Takže tak, a na ne už vlastne príde bottom, pretože je to presne 43 blokov. Od spodu, takže tie endermene budú padať 43 blokov a malo by im ostať presne 30, presne 0,5 HP, čo je vlastne jeden hit rukou, takže uvidíme. Možno to dneska stihneme ešte otestovať, čo myslím, že nestihneme. Takto stone bricky si spravím nejaké. A takto sem dáme vlastne stone bricky. Áno, sem prídu takto stone bricky. Zde. A na ne prídu batény. Víte, ja som si tie batény spravil, ja som si nechal dole, že áno, ja som génius zase. Ale ja ich vlastne budem potrebovať, len som myslel, že som si ich spravil zbytočne a teraz mi to až doplo, že vlastne ja budem potrebovať, takže... Takže ja si znova... Ty kokos, že ten Enderman po mne nejde, keďže tak triaslo. Merry Christmas. Asi ide. Jump. Ha! Uloži si to. Enjoy. No. Snad sa mu to raz nejak neportne. To je najmä čumí, aké by som bol nejaká nová ovca v stáde. No, ďalšie stone bricky si vezme, rovno si vezme aj tie batony. Ja ich mám nejaké žiadne, ale radšej tam dám tie drevené, kde som si ich dal. Nemám ich tu. Či? Nemám tu tie batony? To je jedno. No, každopádne to je tak všetko. No a ešte si ideme tam hore dať tie stone bricky. A... Enderperla! Zadarmo? Prečo ne, že áno. No a ideme sa tam tie stone bricky, aby sme vlastne mohli dnešný diel ukončiť, pretože týmto chcem ukončiť. A práve nejaký padol, že mu ostalo polka jedného srdiečko. Snaď. No, to by nemalo vadiť. OK. Takže snaď. Ja ešte potom musím dole dostávať tam tú základňu, kde vlastne budeme zbierať tie XPčka. Nech sa nás zbytočne mať... vypadnite, chlapi, vypadnite. Ostalo ti koľko ti HP dostane? Tu fakt neumrieš. Dobre, ostalo mi nejaké HPčko. Neviem koľko síce, ale ja ich toto hlavou dole pozhadzujem, pretože zbytočne mi tu zavádzajú chlapi. Padni dole, padni. Tak. No ešte aj ty môžeš padnúť kľudne.
Tak a ty na druhú stranu, OK. A máme tu znova čisto, takže pohoda. No a toto už vlastne, sem prídu tie stone, sem prídu takto tie buttony, takže tak dáme to rovno tie buttony. Tak, ešte, tu sme jeden vynechali, teraz preskočíme na druhú stranu, radšej šup, tak. Na druhú stranu dáme buttony a tak, hotovo. No a tu si ďalším deli dostávame už vlastne ten resetovací bod, kde sa vlastne resetnú ich pady a vlastne dopadnú z 43 HP, teda vlastne dopadnú s pol HP dole. Dobre. Takže dúfam, že sa vám tento diel z Minecraftu páčil, ak áno, tak určite môžete zanechať like, môžete ma tým podporiť, prípadne, ak u mňa nemáte ešte potvrdený odber a páči sa vám moja tvorba a chceli by ste vidieť ďalšie moje videá, tak ho u mňa môžete potvrdiť, ja budem na to veľmi rád a uvidíme sa pri nejakom ďalšom videu, možno z Minecraftu, možno z Paydayu, možno z SimCity, možno, ja už neviem z čoho, takže ahoj!